Tak ja momentálne premýšľam nad viacerými možnosťami, ako teda mi to pomôže. V prvom rade určite budem robiť nejaký typ poradenstva, coachingu pre manželské páry, ktoré chodia na manželské večery a pre rodiny. Teda fixneme nejaký čas, ktorý by oni mohli prichádzať, lebo prichádzajú za rôznymi ľuďmi a myslím si, že to bude veľmi dobrá možnosť pre nich a potom aj pre mňa, aby som pokračoval naďalej. Tak určite by som to odporúčila tým, ktorí sa venujú snúbencom a tiež by som to odporúčila aj kňazom, vzhľadom na to, že fakt je to dobrá vec, keď človek si sám porieši veci na základe niektorých dôležitých otázok. Ja by som tak akože odporúčala, alebo že pomôcť, môžem to pomôcť akože v takej istej časti, že nie je to také niečo komplexné, ale že niečo práve tiež tej komunikácii, také citlivosti na človeka a možno aj na tú rodinu, že je taká dôležitá taká pozornosť sprevádzať rodiny, mladé rodiny.